Kde je ten môj Ďuri? Čo sa vyhrážal v jedni, pešti, aj pre šporku. Božinku, to boli slovné šlehy. Až iskry lietali. Stoj, 300 hrmení! Naše romantické prepady, v atmosfére zapadajúceho slnka, spev vtákov sa nádherne miešal s revom ozbíjaných. 8, 9, 50. Potom spoločná večera. Viem, ako miluješ horčicu, ktorej si sa nikdy nevedel dojesť. Ranné preháňky, salmonela, spoločné trhanie lopúchov. Vždy si bol gentleman. Kozmetika, depilácia obočia, vytláčanie výrážok a potom šup do sena. A potom som ti čítaval hororovú rozprávku. Skoro si sa od strachu. A v tom dobrí siedmi zbojníci dobehli zlú Karkulku. Ale kompenzoval som to kriminálno-erotickou zápletkou. Karkulka, okamžite sa vzdaj, ty koťuha jedna. Na to Karkulka hovorí, nie, nikdy sa nevzdám, vy zlí zbojníci. Božinku, to si naozaj mám hľadať inú spriaznenú dušu?